Vážení vinári, naša firma Natura Culinary SRO sa už vyše 25 rokov zaoberá s veľkoobchodnou činnosťou v oblasti vinárskych potrieb. Od našich zahraničných partnerov dovážame nerezové nádrže, drevené súdy, vinárskú techniku a celú škálu enologických prípravkov. Teraz vám chcem predstaviť naše zariadenie na chladenie muštu. Kvasenie muštu je teplotvorný proces. Počas kvasenia sa mušt zohrieva, čo môže mať za následok únik, stratu aróm, a preto je dôležité zabezpečiť, aby teplota muštu počas kvasenia nepresiahla určitú hodnotu, aby sme dosiahli čo najvyššiu kvalitu vína. Okrem toho, chladenie muštu je dôležité aj pri odkalovaní. Jednak sa nenaštartuje kvasenie počas odkalovania a tiež studený mušt sa rýchlejšie odkaluje. Toto vieme zabezpečiť pomocou chladiacich agregátov BKG Natura E. Sú to BKG 2528 a BKG 5040. Tieto dva stroje sú podobné. Líšia sa len v chladiacom výkone a vo veľkosti vodnej nádrže. Kým 2528 má chladiací výkon 550 W, veľkosť nádrže 21 litrov, 5040 1200 W a veľkosť nádrže 31 litrov. Základný rozmer je 50 x 50 cm, výška 70 až 75 cm. Na protiľahlých bočných stranách sú kovavé úchytky, pomocou ktorých sa tieto stroje môžu ľahko premiestniť. Menší stroj ponúkame v jedno- a dvojokruhovej verzii, čo umožňuje chladenie muštu v dvoch nádržiach v množstve spolu maximálne 800 litrov. Väčší dvoj- až štvorokruhovej verzii na chladenie 2000 litrov muštu v 4 nádržiach. Chladiaca sústava pozostáva nasledovných častí. Chladiaci agregát BKG Natura E, regulátor chladenia, chladiace špirály, rýchlospojky a hadice. V prípade dvojplášťových nerezových nádrží sa vieme rovno pripojiť na nádrže a chladiace špirály nepoužijeme. Tu môžeme vidieť chladiaci agregát v dvojokruhovej verzii, teda s 2 čerpadlami. Na jeho boku je zavesený regulátor chladenia, kde sú umiestnené termostaty, pomocou ktorých môžeme nastaviť teplotu kvasenia v jednotlivých nádržiach. Teplotu vody, ktorá cirkuluje v systéme, vieme nastaviť pomocou manuálneho termostatu, ktorý je umiestnený na agregáte za bočnou mrežou. Z výroby je to nastavené na 6 stupňov. Kompletizácia stroja je veľmi jednoduchá. Čerpadlá a chladiace špirály pomocou rýchlospojek prepojíme s hadicou tak, aby vznikli samostatné uzavreté okruhy. Kábly jednotlivých čerpadiel spojíme s termostatmi, vaničku agregátu naplníme vodou, chladiaci agregát zapneme do elektriny, skontrolujeme celú sústavu, prípadné netesnosti odstránime. Chladiace špirály spolu s čidlami termostatov umiestníme do jednotlivých nádrží tak, aby
Medzi hladinou muštu a vekom bola 10 cm medzera. Zapneme agregát a regulátor a stroj je pripravený na chladenie muštu. Ku každému stroju dávame podrobný popis, návod na použitie a záručný list. Zaoberáme sa aj s cenovo dostupnejšími repasovanými muštovými chladičmi. Kompletizáciu a fungovanie chladiacej sústavy vám radi ukážeme na našej prevádzke v Kolíňanoch 8 km od Nitry smerom na Zlaté Moravce. Prípadne vieme to poslať aj kuriérom alebo s dopravnou spoločnosťou. Podrobnejšie informácie vám poskytneme na telefónnom čísle 0905 260 412 alebo na www.vinarnatura.sk, prípadne písomne na e-mail naturaneres@gmail.com. Ďakujem vám za pozornosť.